prajem vám krásny dobrý deň. Vítajte v prírodných liečebných kúpeloch Rajeckej Teplice a poďme spolu stráviť jedno krásne júnové popoludnie. Mám rozprávkový dom s vysokou strechou, kde si pod nebom a nikto netuší, jak ti sluší tá obloha v tom ovzduší, tak blízko hviezd a oblakov. Mám rozprávkový dom. Dámy a páni, Martina Schindlerová. As the stars begin to gather and the light begins to fade, when all hope begins to shatter, know that I won't be afraid. If I risk it all, could you break my fall? How do I breathe when you're not here? I'm suffocated. I wanna feel love run through my blood. Tell me, is this where I give it all up? Na slovo túlia sa ovčie stáda v domoch pieseckých. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni. Každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a vľúdne ako prúdy riek.